Didi, ak nenajdziemy Knopu, ani si neuvedomuješ, čo ti urobím. Uvedomuješ si, že si ju nechal samú v lese? Diana, upokoj sa. Nie, nemôžem sa upokojiť. Vaše nohy sú príliš krátke. Nájdeme čo skoro, tu je niekde. Nájdeme ju, tu je niekde. Hej, Didi, čo sa deje? Čo si sa tak vyfintila? No, idem s tebou do mesta. Nechcem zostať sama v dome. Didi, vieš, že si bola potrestaná. Stále nemôžeš ísť von. A určite idem na prechádzku s Knopou. Idem sa osprchovať a ty jej otvoríš, keď príde a povieš jej, aby ma počkala vnútri. Áno, to je. On ide na prechádzku s Knopou a nechce, aby s nimi išla i žúža. To znamená, že sa na mňa ešte určite hnevá. No ani ona nepôjde s Knopou, ja sa o to všetko postarám. Tu je Knopa, perfektné. Čo? Ahoj, Didi, je tu Diana, je pripravená? Nie, Diana už vyšla, povedala mi, aby som ti povedala, že išla do lesa. Čakať na teba bude 2 cesty od križovatky. Čo? Diana ma bude čakať v lese, ale dohodli sme sa, že pôjdeme do parku. No povedala som ti, kde na teba Diana čaká. Didi, ale neviem kam, môj telefón sa vypol a nebudem ju môcť volať, hop. A čo mám teraz robiť? Mám je zavolať na miesto teba? Nemám účet, prepáč. Čo mám teraz robiť? Možno je najlepšie, nech idem domov. Knopa, počkaj, ukážem ti cestu, ak so mňou podelíš ten koláč. Samozrejme, že sa podelíme. Ukážeš mi cestu? Ak som povedal, že áno, tak to urobím. Počkaj, kým sa oblečiem. No dobre, potom, ale len sa poponáhľaj. Poď, ukážem ti cestu. Daj mi teraz ten koláč. Samozrejme. Didi, si istá, že je tu Diana? Povedala som ti, že mi povedala, aby som ti povedala, že to bude. Daj mi môj koláčik. Tu je, tak sa poponáhľaj. Didi, mám pocit, že sme nie na dobrom mieste. Som presvedčená, že Diana No tak mi ona Chcem povedala. ísť do parku. Robím len to, čo mi ona povedala. Ideme rýchlejšie. Kam Už ideme? to skoro prídeme. Uvidíš hneď. Sem. Didi, aké je toto miesto? Mali sme byť v parku. Hej, tichosť. Povedala, nech ťa sem privediem a ja som ťa privedla. Počkaj ma tu a ja pôjdem pre Dianu a zvyšok týmu. Didi, idem s tebou, nezostanem tu sama. Knopa, zostaň tu. Cesta je taká úzka, že ledva prejdem. A vieš, že je tu veľa pavúkov a netopierov. Chceš tam naozaj ísť? Nepáči sa mi toto tu. Didi, vráca. Už je jedna zriadená. Knopa, som tu. A kde je Knopa? Ešte neprišla? Diana, nevidíš, že je preč? Ešte neprišla. Úplne na teba zabudla. Istotne. Teória neexistuje. Knopa prichádza všade na čas. Teraz ju navolám. Poď, zavolaj. Musela vypnúť telefón. Žiadne spojenie. Divné. Čo je s jej telefónom? Určite je vypnutý. Nechcela sa prechádzať s tebou, ale so zvyškom týmu. Didi, Knopa nie je taká. Teraz jej zavolám rodičov, aby zistili, čo sa deje. Prečo by si volala jej rodičov? Keby som bola na tvojom mieste, neponižovala by som sa Didi, tak... pst. Ahoj, teta Nadia. Ahoj. No, dohodli sme sa, že sa dnes stretneme v parku a mala už doraziť. Viete, kde vôbec odišla? Kedy? Pol hodiny? Nie, ešte neprišla, no to je trochu čudné. To áno, nebojte sa, zistím, kde je. Možno sa zastavilo v obchode. Zavolám vám, áno. No, dovidenia. Nerozumiem. Odišla pred pol hodinou a ešte nedorazila. Toto nevyzerá na ňu. Čudne. Diana, nechápem, čo je to na tebe také divné? Možno išla do lesa a zablúdila?
Didi, o čom to rozprávaš? Aký les? Didi, ty mi niečo tajíš? Diana, prečo si so mňou tak hovoríš? Povedal som ti všetko, čo myslí. Možno sa stratila niekde v lese, ale čo ja mám s tým? Didi, neznieš mi sebavedomie, keď hovoríš pravdu. Povedzte mi teraz, ak niečo skrývaš. Dobre, Diana, tu uznávam. Keď prišla Knopa, povedal som jej, že sa ocitneš v lese. Chcela som sa s tebou trošku žartovať. Joj, kde som? Bolo by lepšie, aby som zostala na jednom mieste. Diana ma určite bude hľadať. Didi, čo? Si šialená? V ktorom lese? Stratí sa tam. Ktorý les? Tam tými 2 cestami, tam som ju odviedla. Jož tam? V lese, kde sú duchovia a pavúky? Didi, oblež sa hneď, poďme po ňu. Joj, je tu ktokoľvek. Super. Nezbednica. Ty si jedna nezbednica, no tak poďme nájsť Knopu skôr, ako ju zožerú duchovia. Bú. Vieš to, Didi? Hneď ako prídeme domov, zažalujem ťa máme, aby sa s tebou trochu porozprávala. Počuješ ma? Počujem ťa, no tak poďme. Definitívne tu nemôžem zostať. Diana ma tu nikdy nenájde. Nechám nejaké stopy, aby ma ľahšie našla. Čo by som mohla nechať? Môj koláčik. Vieš čo, Didi? Každý deň si čoraz nechutnejšia. Mám ťa dosť, nie si vôbec v poriadku. Poviem mame, kam si poslala Knopu a uvidíš, ako všetko dopadne. No čo, je to tvoja priateľka, tvoja zodpovednosť? Pohni, moja zodpovednosť, uvidíme, kto má pravdu. Tam je. Ale kde? Ukáž mi presne, nevidím. Rovno. Teraz ti ukážem. Rovno len, hovorím ti. Poďme, rovno. Didi, ak ju nenájdeme, ani si neuvedomuješ, čo ti urobím. Uvedomuješ si, že si ju nechala samú v lese? Si ty normálna? Diana, upokoj sa. Nemôžem sa upokojiť, máš 2 krátke nohy. Diana, počkaj chvíľu. Niekde je blízko, len vpred. Tu je Diana, tam som nechala. Aha, tu si ju nechala, presne tu? Neviem, ako by som mala vedieť, kde je tvoja Knopa. Didi, si sa zbláznila. Knopa už pravdepodobne odišla domov, ale ona nevie ani cestu domov. Diana, čo mám s tým spoločné? Povedal som jej, aby tu zostala. Možno je to moja chyba, že ma neposlúchala, že niekam odešla. Počuj, Didi, ten príbeh nepije vodu. Ako ju teraz nájdeme? No tak musíme sa sústrediť a prísť na to, kde by ona mohla byť. Neviem, Diana, neviem, kde je tá tvoja Knopa. Možno išla do bunkra duchov. Didi, neverím, aká si nechutná. Ako si mohla nechať moju priateľku v lese? Máš nejaké mozgy? Dobre, navolám zvyšok tým, určite nám pomôžu. No dobre. Ahoj, Kostia. Dobre, vezmi Dima, Artioma a nezabudnite aj Grúšu. Poponáhľajte sa a príďte do lesa. Diana, ak ju nenájdeme do hodiny, ideme domov. Nemám v úmysle stráviť tú Didi, večnosť. čuš. Dobre, Kostia, pozbieraj všetko a poponáhľaj sa do lesa, blízko jazera, kde sa tieto 2 cesty pretínajú. Dobre, čakáme na teba, vaša pomoc nám veľmi známe. Didi, budeš ju hľadať, dok ju nenájdeme, je ti to jasné? Prichádzajú tvoji priatelia. Kamaráti, Grúža, Artiom, poďte rýchlo, sme tu. Čo sa stalo? Mali ste šťastie, že sme boli na bicyklu. Inak by sme tu ešte neboli hodinu. Áno, je to také šťastie. S Artiomom sme celý čas behali za Dima, vami. premýšľal som, ako by som chcel byť s nimi. Chlapci, prestaňte sa hádať, to nevadí. Musíme nájsť Knopu. Kamaráti, naozaj ju teraz chcete hľadať? Úprimne, ja to vôbec nechcem. Ako sa vôbec stratila v lese? Čo robila sama v lese? Ale Didi ju odviedla do lesa. Nechala ju tam na schvál, len aby som sa ja neprechádzala s ňou. Áno, je to moja chyba, čo teraz? Boza, Didi, taká malá, taká... Dobre, chlapci, poďme, začneme hľadať. Chlapci, rozdelíme sa do 2 skupín. 3 chlapci a 3 dievčatá, poďme. Dobre, ideme touto cestou. Hej, počkaj, čo mala Tica oblečené? Obliečené mala čierne nohavice a čierny Povedz nám sveter. pravdu, nevyzerá to na Knopu.
Áno, hovorím pravdu. Chlapci, obličte si čierne nohavice a čierny sveter. Dobre, hajde, poďme sa pozrieť. Takže čierne nohavice, čierny sveter. OK, poďme. A pozor na indície, možno niečo nechala. Knopa, Cica, knopa, cica. knopa, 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 knopa. Gdzie si? Kostя dovnútra neplánuje. Dima, kto tam pôjde? Sám si povedal, že si statočný. Dosť chlapci, žiadne boje, budem tu na vás čakať. Kostya. Čo, so s ním to budem sledovať z duchu a vy vojdete dovnútra uvidieť, či je tam knopa. No tak Dima, poďme napnúť zo párkrát. Poďme. Cica, cica. Oha, Artyom, vstup, no. Cica, cica. Choďte dovnútra, zavolajte jej potom. Cica, cica. Dobre, dievky, poponáhľajte sa do lesa. Naľavo či napravo? Vpravo. Nemôžem Rýchlejšie. veriť, ako rýchlo bežím. Prečo? Dievčo, čo ti je? Poponáhľaj sa. Knopa! Knopa! Knopa, kde si? Knopa! Knopa! Dievčatá, nemá zmysel iba kričať. Musíme byť opatrnejší a počúvať, možno nám zavolá. Bože môj, čo? Musíme poslúchať. Knopa! Bože, pomôž nám čo najskôr nájsť knopu. Toľko pavúkov a kliešťov. Knopa! Prečo ju vôbec hľadáte? Nechajte ju. Koláče. Škoda, že som jej neodniesla celú krabicu od knope. Didi, zopakuj. Čo som povedala? To sú jej koláče. Stratila ich. Počkajte, takže knopa mala koláčik? Určite ich nechala, aby sme ju čo najskôr našli. No, nie, zdá sa, že ich Ale odhodila. ty si, Gruša, musíme sledovať tieto stopy. Bože môj, opäť sú tu, aha. Tu je ďalší. Žužo, zober ho. Gruša, nie žúža. Rýchlejšie. Poď, je tu ešte jeden. No tak... To je Ale už Áno, ich musíme ju nevidím. najskôr nájsť. Áno, čoskoro určite zostane bez koláčikov a potom ju nebudeme môcť Možno nájsť. je tak aj lepšie. Čo, Didi? Didi, previažem ťa ostrom. Nemôžem veriť, všetky cesty sa krížujú, už som tu bola. Nikto ma tu nikdy nenájde. Musím nájsť miesto na prenocovanie. Možno ma Diana zajtra tu nájde. Joj, daj Bože. Joj, už žiadne koláčiky. Kde by sme ju mali teraz No hľadať? tak preto sme ju nenašli. Neviem. Och, prestaň, alebo či tu nechám. Dobre, budem Dôveruj mi. ticho. Ó, dievčatá. Takže našli ste knopu. Čo, jednu? Našli sme 3 knopy. Sledovali sme koláčiky, ktoré nechala ako stopy, ale nevieme, kde ju hľadať ďalej. Povedala som ti, že strácate čas na ňu. Didi, ticho. A čo teraz? Čo skoro bude tma? Nenájdete ju. Myslím, že by sme mali počkať do rána, zavolať záchranárov. Kostia, o čom to hovoríš? Nerozumieš ničomu. Knopa je sama v lese s komármi, vlkmi a strašidelným bunkrom. Nie, myšlienka plavčíkov znie v poriadku, ale musíme ju i hneď nájsť. To je milé. Áno, chlapci, jedinou možnosťou ju je stále hľadať. Kamaráti, pokračujte v hľadaní bezo mňa. Ja idem opäť cez kríky. Ja nejdem. Počkajem vás tu a vy chodite. Didi, si hrozná, nemáš najmenšiu empatiu. Tikšie. Dima, čo bolo? Držte hubu, myslím, že počujem niekoho plakať. A ja to počujem. Ste takí hlúpi. No to som ja. Didi, drž hubu. Odtiaľ sa počuje plač. Poďme bežať. Poďme. Ej, kam idete? Nenechávajte ma samú. Kamaráti. Knopa! Ó, Knopa! cica, cica, Konečne, Knopa, cica, vstaň! Vstaň. Diana, snívam, alebo si naozaj prišla. Celý deň sme ťa hľadali. Čo sa ti stalo? Povedz nám všetko. Ale ako si jej mohla vôbec dôverúvať? A čo? Myslíš, že by som naozaj povedala, že sa stretneme v lese? Povedala som, že sme v parku. Diana, na tom teraz nezáleží. Dôležité, že sme sa našli. Aké úbohé.
No našli sme Knopu, dobrá práca. Nechajme Gigi v lese a poďme domov. Hajde, uciekajmy. Žužo, zostaň tu. Zostaň tu. Žiadna šanca. Rýchlo dobehne nás. Rýchlo dobehne nás. Odešli, zutekali mi. Čo budem teraz celú noc robiť s komármi, kamaráti?